Idem k zeleru, lebo ten vraj robí dobre mužom. Teda robí mužom viac dobre ako ženám. Uvidíme, nech sa páči. Oveľa viac nám teraz prezradí Zorka Konde. Vítaj v Dámskom klube, Zorka. Ďakujem pekne za pozvanie. Ty si pre nás pripravila taký úvod do tejto témy. Rozprávať sa teda budeme, akým spôsobom zeler pôsobí na náš organizmus, aké sú jeho benefity, blahodárne účinky. Ty si pre nás pripravila niečo z histórie. Čo by sme mali vedieť z tvojho pohľadu? Z histórie si môžeme povedať o celeri toľko, že ho používali ľudia už pred nielen staročiami, ale aj tisícročiami a dokonca ho používali v starom Egypte na rôzne kultové obrady. Takže mal asi svoju silu a svoju hodnotu a starí Gréci a Rímania ho považovali tiež za niečo exkluzívne a dokonca ho zasvetili bohovi podsvetia, Hádovi. No a o celeri je známe napríklad aj to, že nám pomáha nielen na naše fyzické telo, ale pôsobí aj na naše psychické telo. V tom starom Ríme a Grécku, tam ho vlastne považovali za rastlinu smútku, ale nie preto, že by smútok vyvolával, ale kedysi bol celer trošku takej intenzívnejšej a horkejšej chuti, ale práve to jeho pôsobenie je veľmi dobré na našu psychiku, kedy nám ju dokáže zlepšiť. A ešte, čo sa týka histórie, tak treba dodať, že v 17. storočí ho začali v Európe kultivovať, konkrétne v Taliansku, a potom získal následne takú lahodnú, jemnú a takú svoju typickú chuť. A tým, že ho konzumujeme, pôsobí na našu pohodu, alebo teda ten duševný pokoj, duševné zdravie, alebo tým, že ho budeme ovoniavať? Aj jedno, aj druhé. Presne tak, ako hovoríš. Čiže pôsobí na naše fyzické zdravie, aj na naše psychické zdravie. A môžeme si povedať, že poznáme celer takýto buľvový, ten sa používa u nás veľmi dlho a v neskoršom období sa začal používať takýto stopkatý celer. A treba povedať, že či je to buľva, či je to ten stopkatý celer, takéto výhonky, prípadne aj takéto drobné semiačka celerové, tak všetky obsahujú tie eterické, dôležité látky. No a my sa k tomu hneď dostaneme. Keď zoberieme pôsobenie na fyzické zdravie, tak je to tými obsahovými látkami, pretože obsahuje napríklad veľa vody, obsahuje dostatok vlákniny, nejaké bielkoviny, veľmi málo sacharidov a takmer úplne máličko tukov, takže ho môžeme používať aj pri nejakých redukčných dietách alebo takých zdravších, ozdravovacích obdobiach, keď chceme, povedzme, si aspoň udržať tú svoju váhu a tú svoju líniu. No a obsahuje takisto dôležité látky minerálne, samozrejme vitamíny skupiny radu B, vitamín C, ktorý je veľmi dôležitý, E aj K. A potom z minerálnych látok obsahuje veľmi dôležité látky, ako je napríklad draslík, fosfor, vápnik, horčík, železo a tak ďalej. A my sa hneď pri každom zastavíme. Takže na to fyzické telo, to pôsobenie je, povedzme, obsahovými látkami toho fosforu a vápnika, že je dôležitý pre ženy, ale samozrejme aj pre mužov, pretože pomôže v prevencii osteoporózy alebo už v danom stave zlepšiť tou jeho konzumáciou aj látky, čo je fosfor, čo je veľmi dôležitá látka, pretože naše kosti, naše zuby obsahujú fosfor a takisto aj vápnik, ktorý podnieti tie zdravé kosti. No, čo sa týka ďalších látok, má antibakteriálne látky, ktoré pôsobia veľmi dezinfekčne, napríklad na sliznicu v ústnej dutine, v nosohltane, takže pomôže predchádzať alebo v rámci prevencie aj rôznym ochoreniam, povedzme nádchovým, alebo dokáže rozpúšťať hlieny, takže pôsobí aj pri chrípkových ochoreniach a takisto aj pri astme a práve pri chronickej, dlhodobej, pretože pomáha pôsobiť protizápalovo. Ďalšie látky dezinfekčné, ktoré sú, tak pôsobia zase na naše obličky, ďalej na močové cesty a močový mechúr, kedy sa vlastne vylučuje viacej vody z organizmu pomocou celeru a takisto sa vylučuje aj sodík, čo zasa ozdraví aj naše srdiečko, dokáže znížiť krvný tlak, ďalšie dezinfekčné účinky na náš žalúdočný trakt alebo na naše trávenie, pomáha dať do pohybu lepšie peristaltiku a tým, že obsahuje vlákninu, tak pomáha aj na to vylučovanie. Takže veľmi dobre pôsobí proti zápke. A teraz sa dostaneme aj k tomu pôsobeniu na naše psychické telo. Veľmi dôležitý je samozrejme aj pre mužov.
treba, aby ho konzumovali. Toto sa traduje už aj ústnym podaním dlhé 10 ročia, stáročia, možno aj 1000 ročia, pretože pomáha vazodilatácii, to znamená, že rozširuje cievy, čo je teda dôležité pri určitých činnostiach. No a muži, aby boli teda nielen muži spokojní, ale aj v tej sexuálnej oblasti, že pomáha, on má takú vyrovnávaciu energiu. Ten celer pôsobí na jednej strane tak uvoľňujúco, upokojujúco, na druhej strane tak doplňa energiu, ale takým prirodzeným, vyrovnaným spôsobom. Čiže dokáže eliminovať nejaké také strachy alebo taký nekľud mužov pri zlyhaní. A na druhej strane tým prílivom energie im dáva zase istotu, že zvládnu tú danú činnosť, ktorú by mali. Takže myslím, že to sexuálne zdravie ovplyvňuje celer nielen pre mužov, ale aby boli aj ženy spokojné, aby bol ten výsledok skutočne taký, aký má byť. Takže to je to pôsobenie psychické a na druhej strane ďalšie psychické pôsobenie, ktoré dokáže celer, tak je to, že pomáha ľuďom, ktorí sa radi tak zamilujú do tých svojich ale problémov, teraz do tých myšlienok, ktorí si tam by sme povedali, že oni si v nich radi tak rochnia, hej, také expresívne slovo, ale radi sa tam tak kúpu. Takže pôsobenie celeru je také, že dokáže tieto myšlienky tak oddialiť, upokojiť, pretože nám berú energiu takéto myšlienky, odoberajú a naopak pôsobenie celeru nám dokáže tieto myšlienky zmeniť. No a my ho môžeme používať vlastne v kuchyni aj v surovej forme. Tu som pripravila len tak na malú ukážku, že ja som ho postrúhala celer aj s jablčkom. Je to veľmi dobrý šalát. Prepáč mi, to som sa chcela spýtať, že vlastne v akejkoľvek forme ho budeme konzumovať, všetky tie benefity, ktoré si vymenovala, nám dá. A teplá versus studená kuchyňa, keby som išla k tomu, že či tou tepelnou, alebo teda tepelnou úpravou sa nezničia tie látky. Tepelnou úpravou samozrejme, že môže sa trošku znížiť pôsobenie vitamínu C, ale tu si môžeme práve nahradiť takto, ako som teraz ukázala, tento šalát, celer a jablčko. Veľmi dobre sa spolu snúbia, áno. Môžeme si to ešte pokvapkať citrónom a pridať prípadne lyžičku olivového oleja. Fantastický šalát, čiže to je to surové. Zorka, a z tvojho pohľadu teda možno aj každý deň si dopriať takú malú misku? Určite, malú misku každý deň určite. Pôsobí to dobre nielen na psychiku, ale aj na trávenie, vylučovanie, antibakteriálne pôsobenie, zvýšenie imunity, takže bez problémov. Práve skôr je problém, že konzumujeme málo zeleniny. Hej. A tak, ako si povedal Andrejka, tepelná úprava, či je to varenie, dusenie, pečenie, grilovanie, môže znižiť obsahové látky vitamínu C, ale zasa nám vyťahne z toho celeru aj iné benefity, ktoré sa získavajú práve že tým varením. A ja som tu ešte málo kedy ľudia poznajú, že existujú aj takéto celerové semiačka, ktoré si vlastne môžeme pripraviť tým spôsobom. Ja to tu mám pre zjednodušenie. Zoberieme za čajovú lyžičku takýchto semiačok. Môžeme ich prípadne podrviť aj v mažiari. Pokiaľ nemáme mažiar, nie je problém, stačí aj nejakou lyžičkou podrviť. A samozrejme, malo by to byť trošku opačne, ale ja tu mám už predpripravenú vodu, že zalejeme čajovú lyžičku týchto celerových semiačok vriacou vodou. Necháme to luhovať aspoň tých 15 minút. Potom to samozrejme predsedíme a takýto čajík môžeme piť v rámci prevencie 1-krát denne, v rámci daného nejakého akutného stavu aj 2, prípadne až 3-krát denne, pretože to pôsobí takisto aj proti artritíde, proti reumatizme, proti dne a takisto to zmierňuje aj opuchy. Takže to využitie je veľmi, veľmi rôznorodé a takisto dá sa, pokiaľ máme aj kvalitný eterický olej celerový, ja som ho tu nechala aj, aby sme všetci inhalovali, aby všetci páni mali zajtra pekného Valentína. Takže dá sa aj inhalovať a vtedy nám navodí aj tie myšlienky také pozitívne, dobré. A dá sa tento eterický olej, hovorím, pokiaľ je dobrej kvality, kvapnúť aj do nejakého jedla ako súčasť jedla, ale musí byť naozaj kvalitný. A nahradí nám to, povedzme, aj tú aromalampu,
a nikdy nič nepokazíme, pokiaľ zaradíme do svojho jedálnička. Keď nie každý deň, tak povedzme aj obdeň, alebo aspoň 2-krát do týždňa celer v akejkoľvek podobe. Perfektné. Zorka, toľko pre mňa teda nových informácií a naozaj, ako som ťa tak počúvala, mňa tie obličky zaujali, ale aj respiračné, alebo teda prechladnutie, že naozaj to pokrytie je tak široké. Veľmi pekne ti ďakujeme za všetky informácie. Želáme ti krásneho Valentína. Ďakujem pekne, ale nech je vám. každý jeden deň krásny, s úsmevom na tvári a plný lásky. Ďakujem ešte raz, tešíme sa na teba na budúce. Ideme do kuchyne, kde v tejto chvíli nie som si úplne istá, že či budeme krájať zeler, ale Ivetka to zistí. Už sa tam ale niečo krája a deje.